Dobre, ahojte, moje meno je Peter Hanzlík a dnes by som vám chcel odprezentovať niečo ohľadom základných atribútov IoT systému, podľa môjho názoru. A čo je veľmi dôležité, chcel by som tu demonstrovať na nejakom reálnom produkte, ktorý sa volá Homey Framework. Tento Homey potom sa aplikuje na ASP8266 čip. Takže začal by som takou základnou vetou našej IoT komunite. Kúpil som si novú súčiastku, novú hračku z Číny. Vyzerá to zhruba takto. A toto je jeho vnútro. Čo to vlastne je? Jedná sa o dosku, na ktorej je ASP čip. Sú tam dve relátka. Máme tam už trafo na 5V a 3,3V. A máme tam už piny vpravo hore na DHT22 teplotný senzor. Samozrejme, osadiť ho vedľa trafa nie je dobrý nápad a dá sa vyviesť, tak ako som si vyviedol napríklad ja. Viem si ho kam chcem umiestniť. A mám tam tlačítka užívateľské, jedno je flashovacie, druhé užívateľské a mám tam nejaké ledky. Čo ešte veľmi pekné na tej doske je, že mám tam určité piny, ktoré sú prepojené či už na tlačítka, na nejaké piny na doske, napríklad je tam jeden pin na ADC konverter a tiež myslím, že jeden pin na ledku. Čiže potom tým pádom si veľmi ľahko vieme pripojiť, povedzme aj vyviesť tlačítko na škatulku. Toto, čo tu ukazujem, nie je v podstate nič nové. Komponenty sú známe, povedzme, už v našej komunite rok, možno aj viac. A toto isté som mal doma, ale v nejakej späti káblov cez Node MCU a relátka hore-dole a cez breadboardy poprepájané. A toto je oveľa krajšie riešenie v peknej škatulke. A asi vás zaujíma, aká je cena. Nejaký tip z publika? Ty to vieš. Vyhral si. Fakt? $6. A je to $6. V podstate, keby som chcel samotné komponenty kupovať zvlášť, tak ma to vyjde viac. Mám to už v peknej škatulke a pekne pripravené na nasadenie. A ako som spomínal, toto riešenie som už mal doma nejaký ten čas a chcel som v podstate len preportovať môj kód do tohto zariadenia, tým pádom bez väčšej námahy, ale našiel som na určitých fórach zmienku o softveri, ktorý sa volá Homey. Je to v podstate celý ekosystém a práve ten by som vám chcel teraz odprezentovať a práve na ňom vám ukážem tie hlavné znaky IoT systému. A ešte raz opakujem podľa mňa. Každý môže mať iné názory a potom o tom diskusie budeme si nejako vydiskutovali, kto si ako, čo myslí. Dobre. Z Číny, hej. Dobre, ide tam. Čiže začnem konfiguračným API. Základná vec, aby sme mali IoT zariadenie, je nejaké konfiguračné API. Čo také konfiguračné API robí? Tu trošku môže byť nesúlad medzi názormi. Podľa môjho názoru cez konfiguračné API mám posielať čisto len detaily na konekciu, to je, aby som zariadenie dostal do našej siete. Nič viac. Žiadna logika, čisto len detaily ohľadne konekcie a nejakú tú informáciu o ID, čo je to vlastne zariadenie, nejaké ID zariadenia. Čo je veľmi dôležité, to sú informácie, ktoré nemôžu byť hardkodované do firmwareu. A konfiguračný interfejs nemá slúžiť na to, aby sme my pušovali cezeň nejakú logiku. Čiže čo má to dané zariadenie nejakým spôsobom robiť. Čiže keď stlačím tlačítko, čo má spraviť, ako často má posielať teplotu a podobne. Na toto slúžia iné mechanizmy, ktoré si popíšeme. A veľmi dôležité je podotknúť, že IoT nie je o jednom zariadení, je to v podstate o desiatkách, stovkách, tisícoch, ktoré musíme byť schopní nadeployovať v rámci jedného runu. Čiže v tomto prípade konfiguračný interfejs musí byť schopný toľko do zariadení naraz deployovať nejakým konfigurákom, ktorý si zvolíme. Čo sa týka Homey frameworku, má konfiguračný API, kde používame JSON formát. Čo je veľmi dôležité, je, aké informácie by sme vedeli predstaviť, čo vlastne pod tou konfiguráciou myslíme. Čiže na začiatku hore vidíme nejaké device ID, čiže vlastne identifikácia toho zariadenia v našej sieti. Vidíme tam konekciu na Wi-Fi, je tam ASP čip a máme tam definované detaily na MQTT broker, ako sa napojíme a takisto ako sa napojíme na náš OTA server. Čiže ako môže dedukovať správne
Tento framework používa MQTT na posielanie správ na komunikáciu, komunikačný protokol a takisto to aj funkcionalitu OTA serveru, čiže over the air update. A takisto, čo si môžete všimnúť, sú SSL certifikáty, čiže či už na MQTT alebo na OTA, kde sa pripájame cez HTTP protokol a máme cez konfiguračné API aj v podstate vyriešenú distribúciu kľúčov. Nehovorím, že je to ideálne riešenie, ale siete IoT je aj to lepšie ako nič. A samotný konfigurák, ktorý je v JSON formáte, potom môžeme pušovať na device cez curl napríklad. A v tomto prípade toto je pre mňa to automatizovanie. A ako náhle homey naflashujeme tým homey firmwareom, tak on sa prepne do tzv. Konfiguračného módu. V tom móde nám vlastne vytvorí APčkový point, access point, ktorý má názov homey pomočka a 8-znakový identifikátor daného zariadenia, ktorý v podstate je determinovaný hardwareovým čipom, hardwareovým IDčkom toho samotného ESP čipu. Tým pádom pri každom flashovaní, pri každom resetovaní toto IDčko je vždy rovnaké, čo je veľmi dôležité pre nás. A v tomto prípade si viem predstaviť povedzme nejaké Raspberry, ktoré nám skenuje všetky APčka v okolí, ktoré máme. Čiže nájdem homey, pripojím sa a urobím mu tam push JSON-a customizovaného pre dané zariadenia, ktoré potrebujem. Samozrejme, homey ponúka aj také user-friendly riešenie, ktoré je povedzme pre nás, keď chceme niečo testovať v labe. Tento interfejs je buď webový, alebo takisto je Android aplikácia, normálna APK aplikácia, ktorú si nainštalujem. Nevidím v nej zmysel, toto webové funguje veľmi pekne. A tu je príklad screenu, ako nadefinujem Wi-Fi konekciu a tu je konekcia na MQTT brokera. Ďalšie screeny potom sa povedzme OTA a podobné. Obrovský topik v oblasti IoT je bezpečnosť. Čo k nej povedať? Takže by som to zhrnul veľmi výstižným názvom jedného článku, ktorý som našiel. IoT, bezpečnosť sú prázdne slova. Prečo? IoT je v podstate o konvergencii medzi IT a OT, čiže medzi informačnými technológiami a operational technology doménou. Vie mi niekto povedať, čo to vlastne tá OT doména? Lukáš, keď už nikto nechce. Všetko okolo, čo není počítač. No, tam by som, to je veľmi všeobecné. V podstate OT doména je... Áno, v podstate OT doména je to hardware, software, ktorý nám monitoruje, ovláda a podobne zasahuje do riadenia fyzických asetov. Čiže povedzme to nejaký vibračný senzor na nejakej výrobnej linke, je to povedzme nejaké PLCčko, snímač, SCADA systém, hocičo. Toto je v podstate OT doména. Tá konvergencia znamená to, že my sa snažíme ten rozdiel medzi IT a OT nejako urobiť transparentným. Čo je dôležité je poznamenať, že IT si žilo svojím svetom, svojím životom, OT svojím. A oni proste boli veľmi komplikovane pospájané a povedzme niekde v cloude, každý OT device mal nejaký vlastný protokol a boli tam vlastne adaptéry. Potom, keď sme mali 3 aplikácie, tak 3 aplikácie v cloude, povedzme ERP systém, manažerský informačný systém a podobne, museli mať konekciu na každý adaptér a celé prepojenie bolo veľmi komplikované. A práve IoT nám prináša tú vrstvu transparentnosti, kedy my všetko zjednodušujeme a tým pádom máme nejaké ekonomické benefity a máme tam benefity s tým, že už máme znalosť IT. Čo je veľmi dôležité poznamenať, OT si žilo takým svojim pomalým životom. Proste mal som výrobnú linku, boli tam senzory, bolo tam 20 rokov RS-232, nikto to neriešil. IT išlo dynamicky dopredu. Preto keď hovoríme o konvergencii, čiže zostíraní ten súlad medzi IT a OT, tak IT hrá ten prím. Proste IT technológie my tlačíme na OT doménu. To je to, čo si treba uvedomiť. To znamená IP stack vyvinutý pre IT, ale dneska už mikrokontroly dokážu mať tento IP stack naimplementovaný. Veľmi dobrá vec. A ako sme videli na predchádzajúcom skríne, SSL certifikáty vymyslené pre IT doménu a my ju teraz implementujeme na OT doménu. Či je to dobré alebo zle, nechám na vaše uváženie. Podľa mňa OT doména je veľmi špecifická. Sú to zariadenia, ktoré majú veľmi slabý výkon,
ktoré nemajú miesto a povedzme veľké šifrovanie sa tam nedá momentálne vykonávať. Samozrejme, horizont 50 rokov je niečo úplne iné, ale my nemôžeme momentálne mať povedzme vibračný senzor, ktorý má nejaký ARM procesor. To sa momentálne nedá. Neskôr samozrejme uvidíme, čo príde, taký ten trend, ale zatiaľ nie. Čiže prepneme sa. Čo sa týka samotnej bezpečnosti, tak od SSL sa ustupuje. Proste SSL bolo prvé, ktoré nám prišlo na ktoré sme vedeli implementovať. Teraz máme nejaký nový fenomén decentralizovaných peer-to-peer protokolov, security protokolov. A veľmi zaujímavý je teraz myšlienka implementácie blockchainu do IoT ekosystému. Blockchain, ako poznáme z Bitcoinu, má byť trošku pozmenený. V tom zmysle, ako povedzme ho chcú využívať banky na clearingové operácie medzi sebou. To znamená, má existovať jedna dôveryhodná autorita, ktorá bude tento blockchain udržiavať. Tento blockchain, v podstate každý IoT device, node, bude tomu blockchainu dôverovať, čiže nebude jeho kópiu. A týmto pádom bude tento blockchain transparentným, povedzme, logom všetkých operácií v rámci toho IoT systému. Myšlienka je to celkom fajn, ale stále sú tam obrovské problémy. Potrebujeme tam výpočtový výkon, potrebujeme tam miesto. Veľmi dôležité poznamenať, blockchain momentálne pre Bitcoin má zhruba 75 GB. Je to v podstate textový súbor, je každá operácia. Nie je to veľa, ale keď si my pozrieme, ako rástol ten blockchain, on išiel exponenciálne hore. Koľko je bitcoinových operácií a koľko bude operácií v IoT? IoT nám prináša tzv. Tsunami dát, strašne veľa dát. Čiže blockchain je niečo, čo teraz momentálne vidíme na rôznych fórach, či je to budúcnosť, sa ešte uvidí. A najpodstatnejšia časť security je uvedomiť si, že IoT je celý ekosystém a tým, že my implementujeme IT technológie na OT svet, tým, že my implementujeme IPv6 na OT doménu, že každý, povedzme, ten vibračný senzor už pomaličku bude mať svoju IP adresu, je rutovateľný zvonka z internetu, my otvárame strašne veľa možností na ataky. Proste máme tam strašne veľa zraniteľnosti. Našiel som veľmi peknú grafiku z tejto stránky IoT Security is an empty buzzword, odtiaľ to mám. Chlapci z nejakého konzorcia otvoreného spísali či už security checklist, ale v podstate také tie, oni to volajú, že surfacy, ktoré sú vystavené vonkajšku a ktoré môžu byť napadnutelné. Keď sme pred IoT riešili security, tak sme riešili, povedzme, tú fyzickú security. Proste ten človek musel k tomu senzoru prísť a niečo s ním musel spraviť. Respektíve sme riešili komunikáciu v rámci ekosystému, povedzme RS232 alebo hoci čo tam bolo. Dneska tých možností, ako zaútočiť na IoT systém je strašne veľa. Napríklad máme backend od vendora, povedzme konfiguračný. Veľmi teraz je do popredia backend tretej strany. Povedzme si, veľmi známa služba if TTT, if this, then this. Momentálne pokrýva, v podstate slúži ako adapter pre strašne veľa čínskych výrobcov, rôznych smart socketov, kedy čínsky výrobca nemusí robiť ten backend, proste dá len integráciu na túto službu tretej strany a tým pádom to má vyriešené. Alebo takisto tam máme veľmi známych výrobcov, ako je povedzme Philips Hue, tam má adapter spravený, dokonca Tesla má spravený adapter do tejto služby. No a vieme, že Tesla zabíja. Čiže je to zase nejaký interfejs, ktorý môže byť napadnutý. Update mechanizmus, čiže OTA updaty musíme zase riešiť. Network musíme riešiť, IPv6, ale keby tam nebolo, povedzme MQTT, zase je to veľký problém. Máme tam kopec interfejsov, či už na webe, na cloude, máme rôzne mobilné aplikácie a podobne. Čiže uvedomme si, že IoT je veľmi zraniteľné. A to práve preto, že my aplikujeme IT technológie na OT svet. OT updaty sú veľmi podstatné a som to spojil v tomto slajde v podstate aj s manažmentom, aby som trošku urýchlil to. Čo je dôležité pri OTA updatech je manažovanie verzií. Tým pádom, že máme obrovskú pravdepodobnosť, že nájdeme nejakú zraniteľnosť v našom systéme, že nájdeme nejaký bug u nás, tak my musíme byť schopní veľmi rýchlo zareagovať, musíme veľmi rýchlo byť schopní nájsť
všetky firmwary a všetky device, ktoré týmto bugom trpia napríklad. Čiže musíme mať úplný presný prehľad a musíme veľmi ľahko vedieť manažovať tieto device aj z tohto firmwarového hľadiska. A samozrejme manažment nám musí odstrániť ten problém s tou komplexitou, musíme vedieť jednoducho ich manažovať, to je jasné, ale čo je momentálne pri OTA updatech v rámci OT domény veľkou výzvou, je to, že musíme vedieť riešiť delta updaty. Toto poznáme veľmi dobre z IT domény, to je Windows, ktorý má povedzme 3 gigový image. Keď my chceme robiť aktualizáciu, nám sa nesťahuje celý image, sa nám sťahujú len tie delta updaty, ktoré potrebujeme. Teraz som si telefón upgradeoval nový Android, samotný firmware má povedzme 300 MB, ale keď príde nejaký update, ten už má povedzme 20, 30, maximálne 100 MB. A práve toto my potrebujeme naimplementovať aj na OT doménu. Treba si povedať, že OT doména používa iné protokoly, iné komunikačné protokoly, tá prípustnosť musí byť obrovská, tam je strašne veľa dát a my nemôžeme teraz zahátať sieť len OTA updatami. A napríklad pri Androidoch, keď vychádza nejaká aktualizácia, tak to je po vlnách. My si nemôžeme pri IoT dovoliť, ak nájdeme nejakú zraniteľnosť, riešiť deployment nejakých updateov, security updateov po vlnách. Musí to ísť naraz. Čo sa týka Homey frameworku. Homey framework ponúka pre nás tento management interface spojený s OTA updatami, kde vidíme, aké nám bežia device v sieti. Toto je v podstate device ID z toho JSON konfiguračného súboru, čo je prvý riadok, prvé dva. Vidíme, či je online, vidíme silu signálu. A vidíme prídelnú IP adresu, čo je pre nás transparentné v tomto prípade. Nás netrápi aká IP adresa, ale máme tu informáciu. Vidíme, ako dlho je zapnutý a čo je veľmi dôležité, vidíme, aký je tam firmware a ktorá jeho verzia tam beží momentálne na tom device. Toto je úplne jednoduchá vec len na predstavu. Samozrejme, toto je niečo pre domáce použitie, nie na veľké reálne nasadenie. A táto spodná časť nám v podstate slúži na OTA update. Vyberiem si device, jeden z tých hore, vyberiem si, ktorý firmware tam chcem dať a ako náhle stlačím tlačítko, tak sa vyšle MQTT správa na samotný device, že hovoriac device-u, mám nový firmware pre teba, nech sa páči, stiahni si ho. A on už podľa konfigurátneho súboru vie, že kde má OTA server, sa tam príde, pripojí sa tam a stiahne si nový firmware, aktualizuje sa. OTA updaty, čo sa týka nás ako hobby IoT maniakov, je to niečo skvelé. Neviem si predstaviť život bez toho. Proste už nepotrebujem žiadne sériové porty, nič, proste spravím si nový firmware, ho tam šupnem, prebehne, neprebehne, mi je to v podstate jedno, ak je zlý, znova o tom dokážem preflešovať veľmi ľahko týmto spôsobom. Spomínal som firmware, respektíve framework Homey, čo je v podstate firmware pre ESPčko. Na to potrebujeme konfiguračný súbor, ktorý nám povie konekčné údaje, ako sa pripojí do našej siete. A posledná vec je samotná logika. Čiže čo má ten device samotný spraviť. Toto je príklad kódu, ktorý nám zabezpečí pripojenie na Wi-Fi sieť, rekonekciu, pripojenie na MQTT brokera a tento konkrétny kód spraví jeden nód a jedno relátko ovláda. Čiže mu poviem, pošlem mu MQTT správu, zapni sa, vypni sa, on to vykoná. Ako môžete vidieť, je to strašne krátky kód. Potom si ho môžeme, ak bude záujem, pozrieť neskôr, keď skončíme prednášky, diskusie. A toto je práve ten kód, ktorý my cez OTA updaty pušujeme na samotný device. Čiže my dokážeme aktualizovať firmware samotný, ten Homey, ten framework, ale len tú logiku. Čo je samozrejme nevýhoda, ale pri takomto riešení myslím, že už to je tiež dosť veľký úspech, že takéto niečo máme dostupné a zadarmo. A komunikačný protokol, ako som už spomínal, používame MQTT. A pred niekoľkými prednáškami som mal prednášku ohľadne protokolov Publish Subscribe, ktorý som porovnával MQTT, AMQP a DDoS protokol, ich výhody, nevýhody. V tomto prípade používame MQTT protokol a veľmi z krátkosti je to v podstate Publish Subscribe protokol, kde máme centrálneho brokera, čo je v podstate single point of failure a náš device sa pripojí na brokera a všetky správy idú cez toho brokera. A ten broker nám zabezpečuje celú tú komunikáciu, aby všetky zariadenia mali len tie údaje, ktoré potrebujú a v tom čase, kedy ich potrebujú. A čo je veľmi dôležité pri komunikačnom protokole zo všeobecnosti? Vo všeobecnosti je,
veľmi vysoká priepustnosť. A ako som spomínal, IoT nám prináša tsunami dát, naozaj strašne veľa dát. Rozprávame sa o desiatkách tisíc správ za sekundu na tom centrálnom brokeri. A pozeral som nejaké reálne testovania, povedzme nejaký ESP čip dokáže reálne poslať 50 správ za sekundu, čo je naozaj strašne veľa. A teraz si predstavme, že na tom našom systéme alebo subsystéme máme tých zariadení povedzme stovky tisíce. Čiže naozaj tá priepustnosť musí byť obrovská. A musí to byť real-timeové, čo je jasné, a musíme mať veľmi nízke odozvy a podľa môjho názoru správny protokol mal byť obojsmerný. Samozrejme, môže to byť nejaká polemika, môžeme mať senzorické siete, či záleží od aplikácie, ale podľa mňa IoT musí byť obojsmerná komunikácia. Analytika. Analytika je obrovská vec. A v IoT svete to ešte niečo neprebádané. A nechcem sa tomu venovať do podrobností, poďme tu na to Lukáša, ktorý sa tomu viac rozumie. Ja by som teraz chcel len prejsť nejaké základné fakty, čo si treba uvedomiť pri analytike a zhruba nejaké to smerovanie v mojich očiach, čo sa týka analytiky pri IoT systémoch. Ukázal by som na začiatok takýto obrázok, čiže tu pekne vidíme rozdiel medzi IT a OT. Čiže IT v podstate je cloud, povedzme nejaký big data storage, a OT máme povedzme nejaká utilitná spoločnosť, manufacturing, smart car, smart devices, hocičo. To sú tie samotné device, ktoré reagujú s tým fyzickým asetom, ktorý mám. A predtým ako bolo IoT, bolo M2M. Aký rozdiel? M2M komunikuje priamo s cloudom. To znamená, ako som spomínal, v cloude musí mať tie adaptéry, respektíve niekde musí mať vrstvu adaptérov. Celá tá komunikácia je veľmi netransparentná a preto IoT prináša práve túto vrstvu, ktorá tam stransparentní všetky tie toky a ktorá sa môže volať, povedzme, ten edge line, tá edge vrstva. To znamená, tieto edge device, môžem si to predstaviť, povedzme, u mňa doma to je router, môže to byť Raspberry, môže to byť nejaký naozaj silný server, môže to byť čokoľvek podľa toho, kde to chceme aplikovať. My potrebujeme odbremeniť analytiku z cloudu a potlačiť ju nižšie. My ju potrebujeme tzv. Push-down princípu. My potrebujeme analytiku dostať z cloudu buď na tú edge úroveň, alebo ideálne až na úroveň toho nódu, toho senzoru, toho aktuátoru, hocičoho. A možno sa pýtate, že ako tú analytiku nám dostanem, na povedzme ten senzor. A veľmi pekný príklad je, povedzme, máme vodomer, ktorý je povedzme trošku inteligentný a on nám dokáže zbierať iba základné informácie o prietoku vody, dokáže si ukázať svoje EPROMky, nejaké šaristiky, priemerný prietok za hodinu, deň, týždeň a tak ďalej. A ako náhle zistí nejaké neštandardné správanie, teraz nemyslím nejaký machine learning, ale proste len nejakú základnú algoritmus, ktorý zistí nejaký výkyv. Povedzme, že tvoja denná spotreba je ďaleko vyššia ako normálne, tak vtedy on samotný už zareaguje na to. Čiže napríklad. Alebo povedzme kvapká voda. Proste je to niečo neštandardné. Nehovorím teraz o neurónových sieťach, to je niečo iné. Hovorím o obyčajných primitívnych algoritmoch, ktoré dokážeme už teraz naimplementovať na hociktorý čip, ktorý ten vodomer inteligentný môže mať. Čiže tým pádom my nepotrebujeme tie dáta posielať v surovom stave do cloudu a čakať, kým cloud vyrieši za nás a nám pošle nejakú notifikáciu, my si ich musíme riešiť u seba. Lebo tých dát je strašne veľa a nemôžeme čakať, že cloud bude mať výpočtové schopnosti na riešenie všetkých našich problémov. A iný príklad môže byť elektromer. Momentálne vieme, že elektromery posielajú dáta cez ten M2M princíp do cloudu, ale predstavme si, že elektromer bude posielať dáta aj k nám na edge. V tomto prípade si predstavme, že máme nejaké Raspberry v dome alebo nejaký kontroler riadiacu jednotku v dome, ktorý bude mať okrem elektromera ešte prístup na to, ktoré svetlá sú zapnuté, a kto v podstate napríklad doma môže mať informácie o teplote, či kúrenie nám funguje podobne a zrazu on už nám dokáže zistiť nejaké, tým, že to je výkonnejší stroj, zistiť nejaké deviácie v tom štandardnom správaní užívateľa cez nejaké, povedzme teraz, neurónové siete. A neurónová sieť je veľmi ľahká vec a v podstate, ak my máme tú neurónovú sieť už vypočítanú, my len naimplementujeme na náš edge a to len kontroluje, či je tam nejaká abnormalita oproti normálnemu stavu. A takisto my dokážeme
tú analytiku distribuovať, ale nie v zmysle ako pri klastroch, že jednu úlohu rozjedná parciálna, dám ich povedzme na nody, ktoré sú voľné momentálne, ale povedzme, my dokážeme tú neurónovú mapu zobrať, dáme ju do cloudu, tam sa na základe dát od 1000 užívateľov prepočtajú povedzme váhy našej mapy, povedzme pozmenia sa monotónne funkcie našej neurónovej siete a už takýto model siete sa pošle späť na náš edge, ktorý bude aplikovať to na naše dáta. Čiže tu už vieme proste tú analytiku distribuovať. To, čo si vypočítať sami syrujeme my, to, čo nie, dáme trošku vyššie. A o to máme z toho tie benefity. A samotnej analytike, ktorá je mimo cloudu, ktorú tlačíme nižšie, sa volá Edge alebo Fog Computing. A niekto to bere za totožné slovo, niekto nie. V podstate Edge je niečo, čo beží nám na hrane systému a Fog dokonca až na úrovni užívateľov. Čiže napríklad mobilný telefón je veľmi dobrý príklad Fog Computingu. Kedy dáme nejaký náramok fitnessový, ktorý posiela dáta do mobilu a ten mobil nám urobí analytiku za nás. Čiže to by sme mohli nazvať ako Fog Computing. Analytika musí byť real-timeová. My nemôžeme čakať na cloud, kedy by mať zdroj na to, aby nám vypočítal nejakú úlohu, nejakú otázku. No a potom tam máme samozrejme to nejakú tú heavy analytiku, ktorej sa nechcem až tak venovať, čo zahrania machine learning, distribuovanú analytiku som už spomínal, self-managing, to môže byť povedzme tie práve neurónové siete, respektíve samotný senzor vie povedať, či pracuje správne alebo nesprávne. A potom končiac povedzme až pri autonómnych systémoch, čo je teraz taká tá téma, ale myslím, že od toho sme ešte veľmi ďaleko. Na to, aby sme dokázali ovládať nejaký komplikovaný IoT systém, potrebujeme nejakú intuitívnu metódu ovládania a z môjho hľadiska hlasová kontrola je to, ktoré sa teraz dostáva do povedomia a momentálne sa vynakladajú veľké peniaze na to, aby sa táto technológia dostala pomedzi bežných užívateľov. Pred časom, možno to už aj rok, som robil prednášku ohľadne voice kontrolu na Raspberryne, ktorý som porovnal offlineové a onlineové slovníky. Myslím, že som vyskúšal 3 alebo 4 produkty. Čo sa týka offlineových slovníkov, máme tam obrovské výhody v tom, že má to byť rýchlejšie a dáta, ktoré poviem, zostanú u mňa, nedostanú sa vonku. Na druhej strane offlineové slovníky sú väčšinou obmedzené len na určitý set jazykov, poväčšine to iba angličtina. Ich schopnosť rozoznať hlas je veľmi chabá, potrebujú dosť dobrý výpočtový výkon a nedokážu rozoznať viac ako pár slov, čiže pár kľúčových slov, potom už úplne zlyhávajú. A na rozdiel od toho onlineové slovníky majú iba samé výhody. Samozrejme, ak sme paranoickí, je to pre nás problém, ale onlineové slovníky, napríklad Google pozná slovenčinu, krásne rozumie, je to veľmi rýchle a rozumie celej vete a dokážeme v jednej vete, do vetách, čo povieme súvislú vetu, dokážeme v nej povedať povedzme niekoľko kľúčových fráz, ktorými dokážeme vodať napríklad inteligentnú domácnosť. Na obrázku mám dve zariadenia. Kto ich pozná? Ty si už bol, nech sa páči. Okay. This device from Amazon is listening what is happening in the house and offering you some product that you wish or some recipes. Okay. And the second one? This one, no. Nikto? Marcel? Dobrý sa. Dobre. Nechom sa mohol spýtať, či to niekto po anglicky hovoriaci, prepáčte. Už to nechám tak. Dobre hovoríš. A Amazon Echo, alebo Echo, alebo to vyslovujú, je to v podstate zariadenie takejto výšky, ktoré počúva príkazy a využíva na to asistentku Alexu. A funguje to štýlom, že poviem Alexa, kľúčové slovo, a čo len chcem. A je to v podstate asistentka, ktorá mi dokáže povedať počasie, výsledky futbalové a podobne. A plus dokážem naintegrovať to s môjim systémom, že bude počúvať na moje konkrétne kľúčové slova a má to otvorené API. A dokážem potom naintegrovať s môjim systémom. Keď tento produkt vyšiel Amazonu, nikto tomu nedal žiadnu šancu.
Proste povie to nejaká hračka pre nejakých geekov. Nemá to šancu uspieť na trhu. Amazon spravil jednu obrovskú vec, otvoril API. Urobil integráciu s if TTT službou. Tým pádom sa poviem Alexa a mám otvorené dvere na API mnohých výrobcov. Philips Hue, Sonos, dokonca dokážem Tesle povedať, že kam chcem ísť, aby mi pripravila navigačný systém a podobne. Obrovská vec. Na túto vlnu úspechu nadviazal Google. To sa volá Google Home a je to v podstate klón, kópia Amazonu a s tým, že vidie to niekedy koncom roka, predpokladá sa pred vianočnými sviatkami, aby to prišlo ešte na trh. Je to v podstate úplne to isté ako Amazon, s tým, že Google od verzie Androidu 7.0 chce vypustiť tzv. Google Assistant. Doteraz sme poznali Google Now, ktorý je v podstate, aby sa vrátil naspäť k prezentácii, voice recognition. A chce to zmeniť na Google Assistant, čo je v podstate plnohodnotný asistent, ako poznáme, povedzme Apple Siri alebo Microsoft Cortana. K tomuto bodu. Dneska už nestačí hovoriť systému nejaké kľúčové slova, ale my chceme, aby rozumel celému kontextu. My mu povieme, čo chceme, on to pochopí a potom vykoná tú akciu za nás. A o tohto si veľa sľubujem. Má to byť naozaj prevratné, som zvedavý. Čo sa týka nás, IoT ľudí, Google už dlhšiu dobu do svojich produktov dáva špeciálne rádiové čipy a plánuje, možno zachytili, má vlastný protokol na IoT, volá sa, že Thread, ktorý bol pred asi mesiacom, dvoma pustený ako open source, tá základná verzia. A tým pádom toto zariadenie má byť okrem asistenta, má byť aj nejakým tým IoT, nie mozgom, ale IoT bránou, povedzme, pre užívateľov. Čiže Google vidí v tomto veľký potenciál trhový a chce ísť do toho. Čo sa týka Homeyho. Homey nemá žiadnu hlasovú kontrolu. Homey používa pre tých, ktorí chcú takéto webové rozhranie. Ja to osobne som nevyskúšal, nepoužívam to. Tým, že Homey používa MQTT, čo je v podstate de facto momentálne štandard pre, ako komunikačný protokol pre takéto zariadenia, ja používam OpenHub. OpenHub som tiež mal prednášku, neviem kedy dozadu, koľko mesiacov. Má integráciu z MQTT a má aj hlasové ovládanie s tým, že využíva od Google ten engine speech to text. Takisto, čo som spravil si ja, je integrácia s Google Now. Čiže ja dokážem povedať kľúčové slovo na môj telefón Google Now a potom kľúčové slovo na ovládanie môjho systému a môj systém tým ovládaný. Chcel som vám to ukázať, momentálne mi to až tak nefunguje, rozbeháme to. Po prednáške, čo ešte nasleduje po nás, by som chcel spraviť taký rýchly workshop, ako v podstate spravíme konfiguráciu. Problém je v tom, že mám to pripojené cez hotspot, môj 3G a konektivita tam vypadáva non-stop. Chcem to spraviť a chcel by som potom spraviť ako pred vami, ako dokážem tú konfiguráciu semka napúšovať. A my to videli. Ale nechám o tom ešte priestor a poslednej prezentácie. Takže, toto by bolo všetko z mojej strany. A táto prezentácia bude dostupná, ako je zvykom, na meetupovskom portáli. A čo je pre vás zaujímavé, sú prvé dva odkazy ohľadne tohto produktu, ktoré si ešte bližšie ukážeme, čiže tohto ESP relátka, nazvime ho. A máme tam potom odkaz na GitHub, čo je ten Homey framework, môžete si pozrieť, a nejaké veľmi zaujímavé články ohľadne či už security, alebo analytiky a podobne. Otázky z vašej strany, prosím. Ja som chcel spýtať ohľadne toho, ten software, čo sa tam, teda ten firmware sa posiela ako texťák, ako sa to posiela do... Myslíš konfiguračný? Nie. A tam, čo si dal tú logiku. Čiže vlastne logika na daný senzor, a že to sa potom dá vlastne posielať do toho. A to sa posiela vlastne ten texťák a ako si to predtým odladíš a ako to... Či to posielaš, musíš to skompilovať, alebo to? No, nie je to texťák, je to v podstate už skompilovaná binárka. Samotné SP nemá výpočtový výkon na skompilovanie. Čiže v podstate my si ho, Homey používa Arduino IDE alebo Platformio na napálenie a na správu toho. A tá binárka, my v Arduino si vytvoríme kód, si ho skompilujeme,
tá je to funkcia a samotnú binárku my potom uploadujeme na server, ten Homey OTA server, ktorý som ukazoval, a tým pádom odtiaľ ho pušneme na samotný device. A funguje to tým štýlom, že ten samotný Homey firmware, ktorý je, tak on v podstate furt beží a on otočí tú binárku, ktorá je ako nadstaba nad ním. Čiže ak my dáme nejakú binárku, ktorá je nevhodná, ktorá je zle, má bugy, tak až tak sa nič nestane, možno ak dáme nejakú nekonečnú slučku. Inak sa nič nestane, proste nám to nefunguje, ale stále my dokážeme na to natlačiť ďalší firmware. A čo sa týka ladenia, tak mal by si to ladiť na nejakej ďalšej vývojovej doske. Ja používam Node MCU, povedzme, kde si odladím, či tá funkcionalita funguje, potom to pošlem. Ale veľakrát som lenivý a v podstate dám tam zmenu v kóde, pošlem to, nefunguje, dám tam ešte raz. Nie je to problém. Obrovská výhoda je, že samotné Homey je konfigurovateľné a dokážete si nakonfigurovať, dať tam flagy, že chcem, aby mi všetko logovalo na sériovú konzolu. Čiže ja presne viem, čo sa tam deje. Vidím, kedy sa loadlo, vidím, akú akciu spravil, vidím, akú správu prijal z brokera a vidím, čo poslal. Čiže dokážem to pekne logovať. Čiže veľmi dobré, ak mám nejaký problémový kód, tak si ho odladiť lokálne a o tom už len poslať, čo potrebujem. Samozrejme, dobrý programátor to má najprv odladiť a potom to poslať ďalej. IPv6 to skúšal? Nie som si istý, či ESP dokáže IPv6 zvládnuť. Neskúšal potom. Máš skúsenosti? Nie, vôbec. Preto sa pýtam. Otázka bola tam vzadu. Teda povinnosť sa dá kúpiť s akými kritériami, potom plakať dál, to sa tam kúpiť nejaká alebo sa to dá kúpiť nejaká doska a dám s kritériami, ktoré ste sám Táto Homey doska, ja by som veľmi rýchlo preskočil, prosím ťa, keby si na ten druhý slide mohol preskočiť. Tá doska je v podstate je ESP čip, v podstate to Node MCU, ktorý máš. Jediná výhoda tej dosky je v tom, že to máš na veľmi malom mieste, máš všetko, čo potrebuješ na takéto základné spínanie 2 vstupov. Nemá to nič viac. Čo vieš využiť je, máš tam nejaké piny, ktoré sú voľné a jeden z nich je vlastne ten ADC pin na ESP. Či máš ten analog to digital converter, keby si potreboval. Táto doska nie je vhodná na nejakú zmenu. Táto doska je proste kúpiš, máš to. Keď chceš niečo vlastné, tak v podstate tá doska nemá v podstate nič komplikované. Inak myslím, že aj Eagle fily sú dostupné, keby sme potrebovali. Tento ESP čip si kúpiš, ale kúpiš si Node MCU a spravíš si presne to, čo potrebuješ. S tým, že ten Homey je viazaný na samotný čip, ale to už aké tam máš periféry, to riešiš v samotnom kóde. To si vieš prispôsobiť. A keď už ten obrázok máme, tak na to, že to stojí $6, je to celkom pekná doska. A tu pekne vidíme, tieto čiary sú v podstate vyfrézované otvory, týmto ide 220. A v podstate relátka vidíte, že sú 10 ampérové, a to je preto, že v podstate relátka sú v Číne na milióny, ale samotná doska zvládne 2 ampére. A keď sa pozriem aj z opačnej strany, ako to spravené, tak dôverujem tomu. Že 2 ampére celá doska, čiže ampér na relátko jedno, alebo ak mám jedno relátko, tak 2 ampére. Čiže je to na spínanie nejakých základných vecí a nejaké kúrenie tam asi nedám. Dobre, ak by to bolo všetko, tak potom, ak bude záujem, bol by som rád, si pozrieme, ako rýchlo nakonfigurovať toto zariadenie a pripojíme to priamo na túto sieť a uvidíme, ako to funguje. Potom mám pre vás pripravené demo aj hlasové, ako to funguje cez tú integráciu s Googlom. Ešte koľko bere ten firmware pamäte? Píše to tam, neviem presne, ale je to dosť málo. Tento čip je 12F, to je 4 megabitový čip, čiže je to ten lepší oproti tomu 1 megabitovému, čiže tam máme dosť veľa miesta ešte na vlastný kód. Miestom, čo pozerám fóra k tomuto, majú tam chlapci myslenú rôznu logiku a funguje to celkom pekne. Nemajú problém s miestom. Dobre, ďakujem vám za pozornosť a prenechám slovo.